Zdravím ľudkovia, ako sa máme? Budeme sa dneska pozerať na to, čo nám povie pán Pavel, či nám povie dobré rozprávky alebo zlé rozprávky. Zdravím všetkých. Pivers som vyberal 50% zisku a nechávam tú pozíciu tak, už to neriešim tento obchod. A na Bitcoine som častoval na život do longu, očakával som trošku prudší rast, ale vidím, že sa len motkáme. A k tomu povieme si niečo k tomu bližšie a mám nejaké dva scenáre v hlave, ktoré sa môžu stať. A uvidíme, čo nám povie pán Pavel. Či nám povie dobré rozprávky alebo zlé rozprávky. Tak zatiaľ tu nikoho nevidím. Sergio, čau. Fanúšik číslo 1. Potom, jak bude tá konferencia, tak prepnem obrazovky a môžeme spolu sledovať konferenciu a môžeme sa smiať na tom, čo tam budú písať ľudia. Lebo ten ich chat to je úlet. Candles, čau. No vidím, že sme tu dvaja zatiaľ. Candles, opýtal som sa ti na tú Miku, ešte budem čakať na odpoveď, nevedeli mi hneď takto povedať z hlavy. Takže keď budem mať odpoveď, tak napíšem ti na Discorde, dobre? Ahoj, Budakat, ahoj. Už sa teším, že vás nestane, no neviem, uvidíme. Ale každopádne si asi sem hodím stopku. Nerobíme nejaké, koľko by to bolo riziko? No, to stále by to bolo risk reward ratio 2:1. OK, takže zatiaľ to nemáme tak. Lebo môže prísť prudká otočka dole a tam by som marketom išiel do shortu a môžeme jebnúť až sem, ak pak povie nejakú kravinu. Peter Sucan 63, ahoj. A ja som ani nevšimol som si tvoju otázku, som ti ráno odpovedal skôr na tú otázku, jak si ju napísal. Dám ti vedieť určite, keď budem mať o nich odpoveď. Jak to vyzerá s Piversom? Dneska som ho nesledoval, len som mu zatváral pozíciu. A dneska hitol 80 niečo. Ale to bolo ráno, to som mal 86, no. Kedy to bolo? Som dal vyber pekné profity. Uvidíme, no však ja som už vonku z polovice a ja mám to doraziť na tipy a ak nie, tak mám to na break even. Bomba, čau. Máme tu dva scenáre, čo sa môžu stať. Jeden scenár je tento, čo som tu spomínal. Inak toto je inštitucionálny pohyb. Táto sviečka. A ak sa dostaneme na tento level, ja mám take profit na 97 niečo, ale reálne môžeme ísť kľudne na 98, kľudne sa môžeme dostať sem. A tam by som potom hľadal shorty. Toto je prvá možnosť, čo sa môže stať dneska. A druhá možnosť, ktorá není až tak pekná, lebo zahučia aj altcoiny. A keď samozrejme, že padne nám Bitcoin, tak nám padne všetko. Druhá možnosť je, jebneme dole a môžeme jebnúť až sem
ale ešte by som nenakupoval pardon. Môžeme niekde sem. Ale to neznamená, že ešte budeme nakupovať, lebo v podstate nič nás tam nedrží, aby sme nešli na tento support a nešli otestovať mesačné low. Predátami Fade XRP. Inak Sergio, o XRP som robil dneska video, zajtra bude na YouTube. Takže XRP, hodím si tento graf. No, vidím, že nám niečo stvárajú v office. XRP, dneska som robil o tom analýzu, takže analýza bude na YouTube. Mám si to radšej zo 4-hodinového časového rámca. XRP, máš jednu možnosť. Môžeme vstupovať teraz do XRP, stop loss sem, take profit na týchto úrovniach. Ale ja osobne tento trade neberiem, není tam až taký moc dobrý risk-reward ratio a hlavne ak Fed povie nejakú sprostosť, tak v podstate sa môže stať druhý scenár, ktorý som vysvetľoval, ktorý je vysvetlený aj vo videu, ktoré som dneska robil, zajtra bude na YouTube, poslal som ho editorovi. Tak môžeme ísť zase na mesačné low, proste môžeme ísť na tento support. Takže XRP, ak nám dneska Bitcoin napumpuje, ak nám Pavel povie dobré rozprávky, tak ideme hore, aj altcoiny pôjdu hore, keďže BTC bude atakovať hranicu $98,000. Ale keď nám povie nejakú blbosť a drbne nám Bitcoin poriadne, tak altcoiny si to odserú. Takže tam by som potom očakával nie tento scenár, že nakúpiť na zlatej ceste, stop loss po tento support. Skôr môže sa stať tento druhý scenár, ktorý je, mal som to spraviť černou šípkou, ale nevadí. Takže budeme dipovať a môžeme dipnúť až sem. Takže zatiaľ si netrúfam povedať, sú dve možnosti. A osobne by som do toho nevstupoval, ale dá sa. Samozrejme s normálnym riskom a s menším kapitálom sa oplatí zobrať ten obchod, ale nejakú crazy pozíciu by som tam určite nerobil. Alois, tak mi povedz, čo si myslíš, že spraví dnes Fed? Zase nás vystresuje, či konečne poteší? Neviem, ide o to, ako sa vyspal pán Pavel, neviem. Nemôžem za neho hovoriť, či nás poteší. A samozrejme, že sú to špekulanti, celý Fed. Takže pravdepodobne, ak budú chcieť dokupovať, tak nás pošlú dole. Ak majú nabraté poriadne a budú chcieť odpredávať, tak nás pošlú hore. A žiaľ, ja nie som veštec, ja nevidím do tej gule a netuším, ale samozrejme, že nechcem byť ničím prekvapený a mám dva scenáre, ktorými sa chcem riadiť. A tie scenáre sú teda následovné. Ak bude pumpa, som v longu, takže všetko je OK. Ale ak príde prudký short pohyb, bude sa dať marketom vstúpiť do shortu a môžeme kľudne ísť na 85,000 veľmi rýchlo. Takže toto sú dva scenáre, ktoré teraz očakávam. Podľa toho, ako sa to zariadi. Ak bude pumpa. Áno, v prípade pumpy očakávam, ja mám take profit na 97 niečo. Ako to má na Bitunixe? Pardon, to je zlý graf. BTC, to je BTC, mám take profit. Čo, nemám nastavený take profit? Asi normálne sa musím na to pozrieť. Open orders. Pozerám, že nemám nastavené tipy. Včera som ho nastával aj na stream a neviem, čo sa stalo. Však včera som ho nastavoval na streame, tak neviem, že kam to tipy zmizlo. Na túto úroveň veľmi ľahko. A môžeme ísť až sem. Ak sa budeme motkať na tejto úrovni, tak tu by som hľadal spätne shorty. A budeme robiť ďalšiu korekciu.
Toto je scenár, ak teraz pôjdeme hore, môžeme ísť na 98 000, uvidíme, ako to tam vyvinie, ale tam by som hľadal shorty. Druhý scenár je, pôjdeme rovno dole a bude to rýchle. Haló, Habibi, ahoj, ahoj. Šéfe, myslíte si, že sa trh zrúti po tom, čo Pavel prehovorí? No, pán Pavel nám môže spraviť čokoľvek. Nie som veštec, ako som zmienil, ale mám dva scenáre. Jeden scenár je, pôjdeme hore, pôjdeme rovno teraz bam, hore. Take profit mám nastavený na 97 000. Takže ak budú dobré správy, bude rovno pumpa. Alebo príde druhý scenár, kde rovno pôjdeme dole. Môžeme sa zastaviť na tejto úrovni, len to označím. Lenže to nám neznamená, že tu budeme ešte nakupovať. Toto neznamená, že táto hranica ešte není taká, že poďme do longu. Nie. Ak sa stane toto, tak tu by som ešte longy nebral. Kľudne môžeme ísť až sem. To máš aký trade, máš otvorený, chcem skopírovať. Mám otvorený long. Na Bitcoine, včera som ho otváral na live streame, však bol si tu včera. Mám otvorený long, ale zatiaľ by som ešte počkal s tým obchodom, lebo pravdepodobne, ak pôjdeme dole, tak pôjdeme dole a budem musieť to uzavrieť a pôjdeme asi do shortu, pravdepodobne. Takže mám otvorený long na BTC, ale ak sa nám cena dostane niekde tu, možno to zavriem v nejakej malej strate a uvidím, ako sa trh vyvinie. Alebo si len hodím stopku sem a ak sa trh otočí, tak proste budem z toho vonku a otvorím potom nejaký short s menšou pozíciou. Keďže môžeme padnúť až sem, takže nemusím nič rotiť. A potom druhý obchod mám stále Pivers, ktorý som dával na môj Telegram, kde som dával vstup, výstup, stop loss. Predával som 50% profitu pre istotu, ale zvyšok nehávam už na tipy alebo na break even, takže tam už ten trade ďalej nejako neriešim. Takže čakáme, čo sa vie, lebo dneska to bola celkom nuda. Ako čakal som, že bude väčší poj, preto som ešte otváral long. Včera nám ušiel ten scalp na jednominútovom grafe, ale však nevadí. A celkom nuda zatiaľ. Nečakal som, že to bude takéto o ničom. Takže ešte raz mi znakám o to, zatiaľ by som počkal s nejakými vstupmi. Pozrieme si, čo povie FED. Ak máte nejaké ďalšie otázky, pýtajte sa. Čo nám hovorí RSI? Je dosť možné, že breakneme dole. Ale takisto sa môže stať. Že nám to vyjebe naspäť hore. Ale je dosť možné, že pojeme nižšie.
sme na zlatej línii, tak som vedavý, že či sa otočíme hore alebo dole. No, je to celkom ťažké teraz čítať ten trh, čo nám spraví, ale som pripravený na obidva scenáre. Zase nám to dipuje. Písal? Počkaj, pozriem sa, či som nevidel DM-ku. Ešte nepozeral som to dneska som robil 2 videá, robil som Fibonacciho, robil som XRP, pripravil si nejaké ďalšie videá. Pozriem to zajtra, keď mám viacej času. A David, pýtam ti na tému tej stratégie, ale nevidím, David, nevidím od teba DM-ku, alebo ani v skupine si nič nepísal. Takže Carlos, tomu videu sa potom vyjadrím. Zajtra si ho pozriem celé, čo dával Kubo Kráľomanský. A vyjadrím sa k tomu, ale bude to tak, jak som hovoril, že proste Európska únia chce sledovať všetko a nie je to vôbec príjemné. Ja som pod M-ku? Nerozumiem moc. Lebo ja pýtal si mi, že si mi písal na Telegram, ale nevidím pod M-ku. Počas posledných 2 stretnutí Fedu sa tak zúčil teda otváram obchody, aby som sa potom trochu poistil. No hej, ale hlavne opatrne s tými obchodmi. Žiadne nejaké crazy pozície by som neotváral teraz. Môže sa stať hocičo. Takže bol by som opatrný. Takže Pivers, kto so mnou kupoval, neriešime, polka zisku von, stop loss na break even, take profit stále platí na $1. Takže tam už neriešim nič. Tu máme tento obchod. Je to taká istá, že Pavel trh položí. Je to možné. Je to možné, že nám to pumpne. Ale aj nemusí. Ďakujem za Pivers. Myslíš, že naozaj pôjdeme ďalej? No ak sa nám nestane nejaká chabotina na trhu, tak určite áno. Ale myslím si, že aj keby Bitcoin išiel nejako dole, tak Pivers je pravdepodobne z tých coinov, ktorí to nejako neohrozí, lebo sú nejaké coiny. Videl som aj iné coiny, ani som ich neobchodoval, len som videl nejaké coiny. A keď išiel BTC dole, tak tie coiny proste pumpovali. Jednoducho ich vôbec nezaujímalo, že ten coin daný nezaujímalo, že či Bitcoin dumpuje vôbec, išiel si to svojím životom. Takže za mňa si myslím, že áno. Myslím, že môžeme ísť ďalej. Pavel má, tuším, keď on má ten meeting? On to má o 11:30, nie? Za hodinu by mal tam byť. Asi botovi si písal botovi? Ja, tak potom asi hej, no. Ten bot není naprogramovaný na to, aby mi poslal správu alebo niečo. To si asi písal, si napísal botovi, no. Nie, musíš takto, počkaj, pošlem ti ten môj Telegram, sekundu. Dúfam, že som to napísal dobre, počkaj, si spravím kontrolu.
Napíš mi do súkromnej správy, pošlem ti e-book. On proste vysvetlí ti tam základné veci a niečo, čo som sa naučil za ten čas. Takže napíš mi DM-ku. Poslal som ti aj do chatu ako môj Telegram. Jo, malo by to byť dobre. Takže len mi napíš do súkromnej správy. Napísal som ti aj do chatu môj username, iba na to klikni a... Na Bitunix treba KYC? Nie, na Bitunix netreba KYC. Nemusíš sa overovať zatiaľ, môžeš obchodovať kryptomeny bez toho, aby si riešil nejaké overenie. A jedine na čo treba zatiaľ KYC je, keď chcete riešiť fiat výbery alebo vklady. Hej, ako sa máš bomba, no? Bomba sa má asi bombovo. A dobre, mám tvoju správu, poslám ti e-book. Tak vysvetlím to základné veci, ktoré robím, plus minus a tak. Dobre, máš to tam. Mal by si to, už by si to mal mať v čete a môžeš si to stiahnuť z toho Telegramu. Rado sa stalo. Opa. Kas? Zase kas? Kas je tu, že? Tu sme riešili vstup. Je tam možnosť na rast. Ale otázka je, že čo nám spraví s tým Pavel. No pri tomto pohybe tu sa už akože čiastočne dali vybrať nejaké zisky. A pravdepodobne, ak si dávala stop loss na break even, tak si vlastne z trhu vonku. Teraz by som sa do altcoinov nejako nehrnul, chcel by som počkať vyslovene na to, čo sa stane z BTC. Takže KAS môže prekryť túto sviečku, ale uvidíme, čo nám na to povie Bitcoin. Takže ak si tu vyberala profity nejaké, tak a na break even, tak si z toho vonku reálne. Takže profity tam nejaké boli, ale keď sa dostaneme na túto úroveň, to môže asi chvíľku trvať a pravdepodobne môžeme nájsť aj lepšie nákupy. Ak nám Bitcoin dipne a dipne nám poriadne, tak budem hľadať aj ja vstupy, nejaké zaujímavé trady do altcoinov s nejakým lepším risk-reward ratio, ktoré by sa dali zobchodovať, lebo toto zatiaľ zatiaľ by som tu neriešil. Alois. Aspoň to je veselo. Dáva ti DCA zmysel? Dollar cost average, že? Určite áno. Z dlhodobého hľadiska, ak má človek nejaké peniaze, ktoré dá sa to nastaviť denne, týždenne alebo mesačne, napríklad do Bitcoinu, do S&P 500 a neriešiš graf, neriešiš cenu, iba nakupuješ každý mesiac alebo každý deň nejakú sumu,
Tak z dlhodobého hľadiska akože nádherné zisky. Nádherné zisky, zachováš si hodnotu a ešte aj na tom zarobíš. Takže DCA z dlhodobého hľadiska napríklad na Bitcoine, ak si každý deň dával do Bitcoinu $10 alebo $300 mesačne po dobu niekoľkých rokoch, tak si v krásnom pluse. Vidíš nejaké zóny na nákup XML? Chcel by som si do tradu XLM pozriem. Aký máš názor na chart patterny? Za mňa to nejak moc nesedí. Záleží od toho, aký pattern. No, tie patterny väčšinou nesedia, ale môže byť, že... Ale väčšinou ten pattern by sa mal vkladať tak, že aby si tam mal veľmi vysoké risk reward ratio. Že ak sa ten pattern poruší, tak vlastne stratíš iba zlomok z obchodu a hľadáš ideálny vstup, vidíš nejaký pattern, tesnú stopku a veľmi vysoké risk reward ratio. Patterny by sa nemali obchodovať nejaký, že stop loss neviem kde a take profit skoro o ničom, nie. Takže patterny áno, dávajú zmysel, ale musíš mať lepšie risk reward ratio a hlavne si povedať, že tuto ak pôjdeme sem, tak sa to preruší. Takže tak. Vidíš nejaké zóny nákup na XML? Stellar som tu mal, že? Tu je Stellar. Tu sme nešli nižšie. Otvorím si to na jednom grafe. Ak padne Bitcoin, padne altcoiny? Áno, určite, keďže altcoiny sú dosť korelované s BTC. A keď Bitcoin teraz poviem kravinu, že Bitcoin teraz zdrbne o 10%, tak altcoiny padnú viac. Altcoiny pôjdu minus 20-30% na koničke, keďže altcoiny sú veľmi citlivé na pohyb BTC. Toto som predtým nevidel, to bola pekná pumpa. Ale vyzerá to tak, že XML by mohlo nabrať nejaké momentum. Ale kde by som reálne chcel nastupovať, je niekde na tejto úrovni. A ak by padol BTC, tak môžeme ísť kľudne niekde aj sem a môžeme ísť aj nižšie. Na mesačné low. Ale vidím, že tuto je dosť silný support, takže ak tipne Bitcoin, tak tu by som hľadal vstupy niekde. Tu by som hľadal vstupy do XML, ak by si chcel do spotu, tak aj do spotu. A ak na nejaký trading, tak by som k tomu spravil nejakú bližšiu analýzu. Ale tento range dáva zmysel na nejaké nákupy. Aj tu máme mesačné low. Tiež som robil nejakú analýzu. Keby sme išli sem, tak čiže táto sviečka, tak tu by tam je akože mal byť nejaký bull market, ale neviem reálne. Napríklad keď tu pattern, vlastne pattern je dobré pozrieť si s nejakým indikátorom. Kde vlastne kde som vtedy vstupoval do longu. Vstupujúci kanál.
Vstupoval som niekde na tejto úrovni. Tuto som mal stop loss pod touto trendovou čiarou a take profit som mal tu. Tuto som mal take profit. Vstupajúci kanál, tu som mal ešte potvrdenie RSI nechcel sa mu klesať, tak som videl, že túto nakupcejú má silu a pam, profit. Takže patterny si musíš si s niečím spojiť. Buď s nejakým indikátorom alebo s nejakou indikátorom, alebo ešte s nejakým price action. Čo môže XRP robiť dnes so zasunutím FOMC? No, viem jedno, že pojeme doprava, ale nie. Si to otvorím, počkaj, to mám asi tu, na to mám, XRP. Sú dva scenáre, ale za mňa to nie je nič zaujímavé. Dalo sa vstupovať na zlatej zóne, plus minus. Kam by sme mohli ísť? Robil som aj video, zajtra bude vonku aj video o XRP, takže tam to bude trošku viacej rozobraté, takže zajtra na YouTube môžete vidieť video o XRP. Takže niekde prvý take profit tu, druhý take profit tu a tretí take profit tu a celkový risk reward ratio z celého obchodu je nejakých 3,13, s tými dosekanými take profitmi nejaké 2:1, takže za mňa nie až tak zaujímavé. OK, vidím, že nám Bitcoin ide hore. Takže sú dva scenáre. Dal sa vstup, to som vydoslal na zlatej línii vstup, stop loss na tento support a take profity postupne brať na týchto líniách Fibonacciho. Alebo druhá možnosť, ak by Bitcoin nebodaj by sme išli dipnúť, príde sekera, tak očakávam prepad, prelomenie tohto supportu a návrat od testovania mesačného lowu. Takže preto, ak robíte nejaké obchody, nehrote teraz kapitál. Hlavne dneska a zajtra. Hej, Customers Company, hej. Dobre, vidím, že nám Bitcoin nejak ide. Takže dámy a páni, ak všetko opäť dobre a vypumpuje nám BTC, take profit 97 000 a tam na tejto úrovni, môžeme ísť aj na 98, budeme hľadať vstúpiť do shortu. A tam by som potom chcel aj spraviť nejakú hlbšiu analýzu, kde vstúpiť, nejakú stopku a nejaký slušný take profit, aby ste aj vy z toho mohli niečo mať. Lebo dneska to bola nuda, reálne som chcel, len som zase niečo robil, tak dneska som chcel aj toto zavrieť na skoro break even, ale nestiel som to, lebo som niečo riešil a povedal som si, že tak buď to klesne, alebo pojeme hore, ale dneska to bola nuda, takže dneska som ani nič do skupiny nepostoval. A čo, Bitcoin ideme hore, dole, alebo tradičnou cestou tam a späť. No uvidíme, čo nám povie pán Powell. A máme dva scenáre. Takže sa prepnem. Nie, toto není tento graf. Takže mám to tu. Dva scenáre. Pumpa na 97 až 98 tisíc. Priamo, odtiaľto nič, proste bam, ideme hore. Alebo prídu nejaké správy. Fú, bám, ideme dole a ani táto úroveň nás nezachráni, takže aj keby sme drbli dole, tak ešte stále nič nás tu nezastaví, takže môžeme ísť nižšie až sem niekde. Takže sú dva scenáre, takže môžeme ísť hore alebo dole, ale som pripravený na obidva scenáre. Teraz som v longu a ako náhle sa niečo posere, tak proste pôjdeme dole.
Takže treba byť pripravený na obidva scenáre. Iba potom rada teda, ak pojeme teraz hore, take profit, na tejto úrovni potom rada vstúpi do shortu. Ak pojeme dole a padneme sem na túto cenu, nehľadal by som ešte longy, ešte by sme mohli, môžeme reálne kresnúť aj nižšie. Čo to je zase toto za pohyb, ty vole? Takže tak, Customers Company, no. Buď príde pumpička, alebo bam. Takže no, dneska ďalšiu chybu, ktorú som urobil, že som nezavrel tento long na skoro break-even. Lebo mohol som reálne vstupovať nižšie, aj keď sa mi moc nepáči, jak sa to tu motá. Dneska to bola celkom nuda. Keď som robil analýzu na XRP, tak proste závisí to od toho, čo sa stane teraz z BTC. Máš aj niečo na hodl, či skôr treš? Vieš, ja som reálne, ako mám aj na hodl, hej. Aj na hodl mám veci, určite. Aj Pivers, čo mám toto otvorené, tak aj to mám na hodl. Niečo. A ďalší Pivers by som otvoril niekde na 2 USD. Tam som vstupoval na 50 centoch, vybral som zisk na dolári a niečo som si nehal. A to budem hodlovať. Niečo odpínam na $2 a nechám si moonback, tak sa hovorí. A trading som začal riešiť aktívne poslednú dobu. Ale skôr akože som riešil predtým, lebo ja som pracoval ako community manažer pre projekty a v podstate ja som skôr riešil nejaké spotové veci, neriešil som moc nejak trading futures na páku. A čo všetko máš na hodl? Čo tam mám? Solanu, čo najviac ma sklamal Sonic, tam to pekne drblo dole. Takzvaný prezentoval Phantom Solanu. Pivers som kupoval teraz nedávno. Mal som nejaký Aster, ale to som vyhodil. Zek nemám. Mal som nejaké Sui, ale to som postupne vyhazoval. Takže nemám toho až toľko reálne, ale Solanu mám nejakú. A Solanu si postupne nejako akože prikupujem. Nejaké Ethereum, niečo v BTC. Nemám reálne nejaké BNBčko, ale nemám reálne až toľko altov. Nechce sa mi sledovať 15 altcoinov a nie, väčšinou to robím tak, že ak je nejaký altcoin, alebo menší altcoin, to není blue chip, jak Chainlink, Binance Coin alebo niečo, tak väčšinou sa snažím to robiť tak, že maximálne 2 až maximálne 3 mini altcoiny, ktoré chcem sledovať z fundamentálneho hľadiska a postupne sa ich zbavovať. Lebo strašne rýchlo sa menia trendy a napríklad Play to Earn bolo populárne, potom bolo populárne DeFi, potom zase restaking, proste vždycky je nejaký narratív, ktorý má proste navrch. A teraz je narratív AI a Pivers je vlastne AI coin, takže aj preto som si ho zobral do portfólia a vlastne budem ho hodlovať. A vlastne už tam mám nejaké targety, takže už som vlastne z toho bonku, som z toho zisku. Takže nesnažím sa hodlovať nejak veľa altcoinov v spote. No keď máš 30 altcoinov alebo neviem koľko, tak ježišmaria. Sa zblázniš z toho. Keď som začal v roku 2017, tak som kupoval každú hovadinu.
hlavne veľmi sa zmenilo to, jak vyzerá CoinMarketCap dneska, jak vyzeral v roku 2017 top 100. Vyzeral úplne inak ako dneska. Proste ten top 100 sa veľmi, veľmi rýchlo mení. A veľa z tých projektov, napríklad Celestia, ja si pamätám, že to bol airdrop a ja som nejakú Celestiu kupoval na $15 a potom som to predal v strate ešte dokonca. A pozri sa, kde je teraz Celestia, 62 centov. Takže strašne rýchlo sa ten trh mení, takže preto veľa altcoinov mať v portfóliu je veľmi ťažké odsledovať. Že či ten coin je ešte populárny, či drží narratív, akom stave komunita, to sú veci, ktoré musíš sledovať. A hlavne pri menších altcoinoch, kde ti technická analýza až tak nepomôže, lebo v podstate tam sa môže stať čokoľvek. Vieš, nemá to históriu, ale má to byť fundament, môže ísť to do moon. Ale čo sú také blue chipy, ja nie som fanúšik Ripple, ale Ripple, Ethereum, Bitcoin samozrejme, Ethereum, Ripple, aj keď teda nie som nejak zastanca Ripple, BNBčko určite, Solana, takisto nie som fanúšik Tronu, ale Tron, Dogecoin ako nejaký hlavný meme, ktorý teda akože není jak Pepe alebo niečo iné. O Cardane budem robiť video, Cardano nikdy som nemal k tomu vzťah. Chainlink, super projekt, Hyperliquid, projekt tohto cyklu a takisto ďalšieho cyklu, podľa mňa Hyperliquid prežije. Ahoj. Hyperliquid prežije, odporúčam určite Stellare Dinosaurus. Monero je projekt, ktorý mám tiež niečo, ale v hodlingu, ale nemám ho až tak, lebo v podstate Monero je veľmi regulované a v Európskej únii tuším aj zakázané. Ale Monero mám rád ako projekt, keďže rieši privacy. A vlastne Európska únia nechce privacy a to je ten problém. Takže Monero mám veľmi rád, lebo každý by si mal vážiť súkromie. Zcash, starý dinosaurus, ktorý sa zobudil, ktorý dosť prekvapil, tam sa to dalo naberať na nejakej, neviem, $20 alebo koľko. Ale netradoval som to a žiaľ Zcash není ani na Bitunix ešte. Počkaj, kde sa to dalo naberať? No, na $33. Ak niekto chytil Zcash, tak mu gratulujem, lebo toto bolo crazy. Minút. Potom sa prepnem. Dámy a páni, skočím na WC, nech som ready. Nech to neprepasne. Ja potom prepnem obrazovku a môžeme spoločne pozerať ten stream, že čo nám povie pán Povel. Ale dneska chcem určite skončiť o 12:00, keďže chcem potom ešte niečo spraviť. Takže tak. Takže utekám, takže chalani, dámy a páni, utekám na WC. Nech som tu včas a nech teda potom prepnem obrazovky na livestream z Fedu, takže tak. Takže o chvíľku som tu.
Tak som tu. Čo sú penny stocks? Penny stocks to sú akcie s malou kapitalizáciou, sa mi vidí. Penny stocks sú malé akcie firiem, ktoré nemajú veľkú kapitalizáciu, alebo respektíve akcie, ktoré nestojí ani $1. Preto sa to volá penny stocks. A napríklad aj veľa ľudí ani nerieši krypto, riešia penny stocks, riešia AI firmy a aj to je to, že to krypto nejak, že veľa kapitálu sa presúva že mimo krypto, že je do AI sféry alebo do penny stocks. Takže tak, no takže penny stocks máš malé firmy, ktoré majú proste nízku dolarovú hodnotu za jednu akciu. Koľko je potrebné na začatie obchodovania? Záleží. Napríklad z $1000 alebo 1000 eur by som riešil nejaké altcoinové portfólio. By som riešil nejaké altcoinové portfólio. Tam by som neriešil moc nejaký trading. A reálne aspoň 5000 minimálne by som odporúčal. Aby to dávalo aj zmysel, keď riskujeme percento kapitálu, alebo teda alebo 0,5% na začiatok, tak aby sme na jednom trade vedeli zarobiť aspoň 50 alebo až $100. Z tisíckou by som skôr riešil nejaké altcoinové portfólio na nejakú kratšiu dobu. Ale tiež by trebalo načasovať vstupy a tak ďalej. A hlavne s nejakou časťou kapitálu 10 až 20% by som riešil nejaké rizikové coiny, ktoré môžu ten kapitál výrazne znásobiť alebo respektíve zvýšiť, keďže tam môže prísť nejaká pumpa. Tak hodíme sa na minutovku. A som zvedavý, či prerazíme túto líniu a či nám nakupcovia zase naberú silu alebo nie. Prečo Bitunix? Výborná platforma, ľahko sa otvára, ľahko sa teda používa tak, nie je treba KYC. A v podstate stretol som sa s týmom, mám s nimi spoluprácu, keď sa zaregistruješ cez môj link, tak vlastne môžeš získať nejaké odmeny a je tam aj zľava na poplatky. Takže ak máš nejaké otázky o Bitunixu, tak len mi napíš. Na fundik, propky na kryv,
Funding, propky na krypto? Funding... Myslíš niečo jak sa to volá? Niečo jak FTMO? FTMO, Trading Peat, myslíš také tie platformy, kde zaplatíš neviem koľko peňazí a oni ti potom akože nafundujú kapitál, také niečo myslíš? Myslíš toto? FTMO alebo Trading Peat, to je mi také známe. Ak myslíš toto? Neviem, na kryptom neviem aké sú firmy, ja poznám iba FTMO a Trading Peat a to je skôr na Forex. Neviem, či je niečo na krypto. Neskúšal som to nikdy. Neviem, že či je niečo na krypto, ale viem, že FTMO a Trading Peat je na Forex. Najprv nepoznám to vôbec. Nepoznám. Jedine, čo som poznal, že som ho počul FTMO a s Trading Peatom som mal raz aj pohovor na akože community manažera. Ale keď som riešil skoro krypto, tak oni chceli niekoho, kto rieši viac Forex. Takže nepoznám toto. 500 USD za 100 USD, dve fázy. Lebo FTMO máš tuším 200, neviem, nepamätám si tie ceny, ja som to už dlho som to nepozeral. A viem, že FTMO aj Trading Peat majú všelijaké balíky. Zisk 90, 10. Čiže 90, 10. Napríklad na Trading Peate máš nejaký maximálny drawdown a máš maximálnu nejakú hranicu, pod ktorú nemôžeš ísť, takže nemôžeš prehrať viac ako 10% kapitálu alebo také niečo. Ale oni sú všelijaké tie balíky, Trading Peat aj FTMO, oni majú ako rôzne tie balíčky. A toto Hero Trade, alebo ak to dobre čítam, tak nepoznám to. Ale môžem to pozrieť akože z halúze, že čo to je. Takže ďakujem teda, lebo nikdy som to nepočul. A jak sú dlho na trhu? Lebo FTMO už má nejakú dlhšiu históriu. Oni sú v Prahe? Target 10% stop loss. Čiže, jasné, chápem, dobre, rozumiem. A to som vedel, že oni sú v Prahe. Zaujímavé, vamos. No stream, čo je s tým streamom? Ešte nič. Že vraj sú legit. OK, vyzerá zaujímavo. Bam, prelomené, bam, vamos. Že vraj sú, neviem ako, ja to nepoznám, len ma prekvapuje, že to je česká firma. Seva, ahoj Bomberko, ahoj. Ale, lebo FTMO a toto, oni to sú zahraniční. FTMO to je medzinárodná firma. Toto Hero Trade, musím pozrieť o tom niečo viacej. Len by ma skúsim potom neskôr dohľadať, že ako dlho sú na trhu. Ale to je veľmi dôležité. Dobre, takže za chvíľu nám začne stream z Fedu. Takže dajte mi chvíľku. Vypnem muziku. A prehodíme sa na ten Fed. Dajte mi chvíľočku. Kým to tu nastavím. Dve obrazovky. OK.
Malo by to byť OK. A dám si chat na notebook, lebo na druhej obrazovke mám FET a na tejto obrazovke mám graf, takže mám vás tu na notebooku. Takže stále vnímam chat. Dobre, titulky máme. To je pekná manipulácia. Ježko, mal som ten log zavrieť. Dajte mi vedieť, či počujete to video, či to vidíte OK. Ale asi nevidíte titulky, že? Sakra, škoda, no. Lebo ja vidím titulky, len vy asi nevidíte titulky, že? Jeden odraz, druhý odraz. Čiže ja som ten log naberal na tej rezistencii. Takže dámy a páni, ak máte dať nejaké otázky, kľudne sa pýtajte, máme tu pustené na druhom monitore, môžete vidieť video, respektíve livestream z Fedu. Áno, je to live. Takže chalani, ak ste tu, tak dajte mi vedieť, či je všetko v poriadku, či počujete ten FET. Sme live.
odraz. Že by sme išli up. Všetko ja počujem, len teba. Počkaj, pozriem sa na OBS-ko a vidím, že ten stream nejak stopli. Lebo vidím, že sa nič nie je na tom ich fed streame. Sekundu. Hudba ide, takže, no, lebo vidím, že vidíš na tej obrazovke, že ten stream je ako keby pauznutý. Počúvate, jasné, lebo hudbu som vypol. Odraz. Z 15-minútového. Samozrejme môžeme ísť nižšie, ale pravdepodobne sa snažia ochrániť túto úroveň. Sviečku. A David, mikrofón je OK, kamera je OK. Prvýkrát mám túto scénu, kde mám ako keby dve obrazovky. Tak daj mi vedieť, že či je to vidieť dobre, alebo či je to malé, veľké. Teraz nie je dobrý vstup na BTC, či čakať. Takto, na nejaký intraday môžeš skúsiť skalpovanie, ale začiatočníkom to neodporúčam, ani ja nejdem robiť nejaké veľké pohyby. Ale ako som, neviem, či ty si to asi nebol na začiatku, David, mám dva scenáre. Jeden scenár je tento, že teraz proste všetko je dobre, vypumpujeme na 97 000 až 98 a na tejto úrovni chcem hľadať shorty, ktoré budem dávať aj do skupiny. Teraz je veľmi ťažké dávať niečo do skupiny, keďže sa môže stať hocičo. A druhá možnosť je, že to dopadne zle, pôjdeme nižšie, môžeme ísť na 86-85, ale ani táto úroveň neznamená, že tuto by som nakupoval, keďže môžeme ísť kľudne môžeme otestovať týždenné low, alebo nebodaj aj nižšie, takže tuto by som potom nenaskakal hneď do longov, proste by som si ešte počkal. Takže toto mám dva scenáre. Ale nechcem ti povedať, že teraz otvára longy, shorty, mám dva scenáre, podľa ktorých sa riadím. Ja som včera otváral long, keďže som očakával, že pôjdeme rovno na tých 97, ale dneska som si to rozobral, ale som sa ešte bavil s nejakými ľuďmi, čo tiež tradujú a sme sa zhodli na tom, že sú dve možnosti. Pôjdeme teraz na 97, tam budeme hľadať shorty, alebo rovno drbneme a tam potom bude treba analyzovať, čo sa stalo. Podľa mňa OK. Môžeš, ako kľudne vstup, ale opatrne, nie s vysokým kapitálom. Určite nie s vysokým kapitálom. Môžeš vstúpiť teraz. A ak by si vstúpal s menším kapitálom, tak môžeš teraz. A stop loss by som dával niekde sem. Len ak to vychádza s risk rewardom, keby si vstúpal teraz. Lebo mne to je relatívne jedno, vieš, lebo toto je môj kapitál. Takže, čakaj. Tuto kde mám take profit. No, není to moc ideálne risk reward ratio. No. OK, zvuk a obraz, OK. Takže všetko OK, dobre, lebo mne to, lebo ja mám aj seba samého, mám na notebooku, akože môj stream, akože bez zvuku.
ale ja to vidím celkom také malé, no, tak neviem. Asi máš väčší monitor, lebo ja mám 16-palcový notebook. OK, dobre, dohodnuté, dík. David, inak, ak máš nejaké altcoiny a Bitcoin nám napumpuje, tak odporúčal by som, ak máš nejaké zisky, tak potom odpredávaj. Aspoň toto by som ti chcel poradiť. Lebo čo sa týka teraz, čo sa stane, neviem, ja som včera očakával, že pôjdeme rovno hore, a to sa nestalo. Ale táto úroveň vyzerá byť relatívne silná. Takže ak prelomíme túto úroveň, tak proste pôjdeme dole. Takže možno nejaké longy, kde by som možno, ak by si naozaj chcel skúsiť nejaký long, vstup bielou, nakreslím ti to, aby si to mal jednoduchšie. A pravdepodobne, ak prelomíme túto líniu, tak môžeme dať stop loss niekde sem. Samozrejme s menším kapitálom, nejaké žiadne crazy veci. A tam, kde máme take profit, to máme znázornené na grafe, long position, čiže tu by bol niekde entry, stop loss. Tu už to dáva nejaký zmysel, túto risk grave, toto je obchod, ktorý by som zobral reálne, ale nie s veľkým kapitálom a nie s veľkým rizikom, keďže môžeme fakt, že ak to jebne, tak to jebne poriadne. Zisky nebudem mať skoro. Zisky neviem mať skoro. Jak mi chceš povedať, že aj keď teda napumpujú príklad napumpuje na Bitcoin, napumpujú na altcoiny a vlastne stále nebudeš v profite. Napríklad s týmto coinom to mám tak. Toto som nakupoval na 35 centoch a pozri sa, kde sme. Takže napríklad v tomto prípade som na tom rovnako, ale iba v tomto konkrétnom coine. Akože veľké sklamanie, tento coin. Takže akože už to neriešim ani, ale ak sa mi to vráti na nákupku alebo to spraví nejakú pumpu, tak to vyhadzujem. Spote, áno, jasné, spote, hej. No napríklad na spote tu som zahúčal trošku akože, tu som trošku zahúčal na tomto coine. A tuto potrebujem ísť niekde sem, na túto hranicu, aby som vybral to, čo som do toho dal. Takže to už nemám tak. A jak aj spomínam v mojich videách, že keď už kúpim nejaké altcoiny, takéto menšie, tak proste buď to vyjde, alebo to jednoducho proste prehodlujem. A inak, David, aké máš altcoiny, čo si kupoval? Máš nejaký altcoin, ktorý ťa potešil, alebo máš čisto len nejaké somariny, ktoré dropli a čakáš na to, aby sa vrátili? Budem rád, hej, presne. Presne viem, jak sa cítiš, kámo. Presne s týmto hajzlom to mám tak isté. A reálne som bol aj v zisku, len som bol idiot. Nepredal som to na... Toto sa predtým volalo Phantom. A to dalo to $30, 40. Tento coin sa rebrandoval z Phantomu na tento Sonic. A v podstate od toho rebrandingu to len išlo do prdele. Takže toto je jeden z altcoinov, ktorý ma moc neuspokojil. Mám toho veľa, škoda reči. Ma mrzí, kámo. Čiže ty máš portfólio viacerých altcoinov, dajme tomu 15 altcoinov máš, hej? Odhadom, alebo 20, neviem. Že si rozložil portfólio medzi altcoiny. 15-20 altcoinov, alebo povedz mi kľudne číslo.
Nemusí byť presne, ale ako, aspoň s odhadom, nech mám nejakú predstavu. A napríklad aké altcoiny? Layer 1, napríklad Solanu, alebo iba nejaké shitky, meme coiny. Jedine... no jasné, Bitcoin nesklame, no. Napríklad akože napríklad Ethereum ma tento cyklus trošku sklamal. No to je veľa. To sa ťažko sleduje. To sa veľmi ťažko sleduje, ak to je nejaký blue chip. Ak to nie je niečo ako Binance Coin, Chainlink, teraz Hyperliquid, tak to sú coiny, ktoré majú silu. Ale ak to je fakt, že veľa malých altov a tam sledovať, ak sa vyvíja ten projekt, ak sa vyvíja tá komunita, či majú nejaké listingy na burzách, to je veľmi, veľmi ťažké. XR... Áno, presne, toto sú blue chipy. To sú takzvané blue chipy. Proste coiny s históriou, kvalitou a silou. Z tých coinov, čo sú katastrofa, tak povedz mi, čo to je. Aspoň nemusíš mi venovať všetko, samozrejme, že to by si asi o tom mohol napísať knihu, ale kľudne mi napíše, ktoré sú to altcoiny. Aspoň 3 alebo 5. Neviem, či to je, alebo či sú to meme coiny, či to je PP, či to je... Iba nech viem, že čo to je. Ja som zaučal na tomto coine celkom a reálne ma to sklamalo. A reálne teda neviem, akože riešia tam furt nejaké veci, ale s cenou to nehýbe vôbec. DTX. Prepnem sa asi na túto kartu. Ježiš, zle som napísal DDX. To neviem, čo je, ty vole. Čo to je za projekt? To si pamätám z minulosti, tuším, to je Dinosaurus, nie? Nie, to je niečo iné, ty vole. Ale áno, to si pamätám z minulosti. ZRX, áno, si pamätám z minulosti, to malo v minulosti potenciál, ale tiež toto je starší altcoin a už není trendy. To je problém, ale DitX, to nepoznám. Toto poznám, ale toto je starý altcoin. To je starý altcoin. Ale to druhé nepoznám. LDO, no. LDO malo dobrý run počas... LDO malo run počas tej restaking season. A takisto, a počas vlastne, keď sa očakával Eigen Layer airdrop, tak vtedy LDO išlo bomby. Teraz už LDO je ďalší token, ktorý už nemá narratív, už proste... Neviem, čo by sa muselo, to by Ethereum muselo nabrať momentum a fundament a všetky Etherové projekty by museli rásť, aby LDO sa niekde vrátilo na nejakú rozumnú úroveň alebo spravil nejaký profit. Ale LDO není blbosť. ZRX, kde si ho nakupoval, šéfe? Na akej cene si nakupoval tento coin? ZRX. ZRX si pamätám z minulosti. A toto druhé, to DIC XD, či jak sa to volá, ten coin nepoznám. One. To je nejaký coin, alebo... Ja tie Harmony, to si tiež pamätám. Ale netradoval som to nikdy, ani som to nedržal. Harmony. Áno, inak takto vyzeral, takto podobne vyzeral graf Phantomu, čo je teraz Sonic.
Pozriem sa ti na to. Sme na veľmi silnom supporte. A myslím si, že toto sa môže vrátiť na nákupku, ale spravím ti potom na to analýzu, keď chceš. Len pozerám teda, že čo s tým Fedom. Teraz z jedného kanálu mi došlo, že Fed bude riešiť 40 miliard Treasury bills. Rate outlook minus 50 BPS, minus 25 BPS 2026, minus 25 BPS 2027. Ekonomika sa spomaluje, nezamestnanosť rastie. Inflačný risk ostáva nafúknutý a Fed je pripravený na toto riešiť, no tak som vedavý. Nie, kľudne, kamo, nie, spamuj kľudne, však si tu jediný, nikto iný nič nepíše, takže feel free kľudne. Ale z RX-ko... Toto vyzerá ako strong support. Ešte to skúsim natiahnuť, ale... No, kámo, toto je dno. Toto je dno. Takže... myslím, že môžeme očakávať návrat. A že by sme išli tuto niekde nižšie, neviem, kam by sme museli ísť. ZRX je na dne, reálne. Aero, Beam, Fartcoin, to je memečko, nie? Flux, ECP, Imex, Energy poznám, CAS, Eldo poznám, Link poznám. A Link je blue chip. Meme, NIR som mal v minulom cykle, Ondo, Pengu, to je páči Pingvis, Popcard, neviem čo je, Render, Salt, Trump. No Trump bola dobrá halus. VIF, to som úplne myslel, to bola pumpa hovado. Aj som to niekde videl, ani som, že to je za blbosť a bam. Virtual, XRP, Tak XRP máš blue chip, no. Ja síce nie som nejaký zastanca XRP, ale má to svoj potenciál, vyhralo to súd s Fedom, takže není to úplná blbosť to držať. NIR podľa mňa L1 teraz zomiera. Ešte sa modlím, že Trump dá do Fedu svojho človeka, až nikdy sa zbia to nejak... Mohlo by, no. Jak som ti povedal, David, no len, jak si povedal teda, že ty máš nejaké altcoiny, jak mám napríklad tohto zmrda, že aj keď nám napumpuje teraz BTC, tak v podstate aj tak to nepomôže moc tvojim altcoinom, keďže vlastne aj tak bude stále v strate a asi ani sa nedostaneš na nakupku. Napríklad to ZRX bude potrebovať zázrak reálne. Ale akože formuje sa tu niečo. Čo by mu stalo možno nejaký trade. Možno sa nám tu formuje... Tu vyzerá na gulaté dno. Takže to by mohlo spraviť pumpu na aspoň sem, alebo možno na tento swing. Takže ďakujem za tip, tuto by som možno riešil nejaký trade. S nejakým dobrým risk-reward ratio by som možno dal do skupiny. Spravím si lepšiu analýzu. Bude mať zmysel ešte niekedy nakúpať alty? Ja nemám vôbec aj... Hej, áno, lebo David, lebo napríklad ten ZRX-ko si pamätám, to bolo trendy v roku 2022.
ZRX. Ja tento projekt si pamätám ešte z minulosti. By mal zmysel ešte niekedy nakúpať alty. Určite áno, blue chipy a hlavne alty, ktoré sú nové. Lenže toto je problém, to sú alty, ktoré sú nové a treba si ich odsledovať a hlavne či súvisia s trendom. Napríklad ako som dával Pivers, čo som o ňom robil video, tak Pivers je AI coin a teraz je meta AI coiny. Takže treba vždycky treba hľadať narratív, ktorý je aktívny. Lebo vždycky ten narratív nevydrží dlho, napríklad LDO, čo bol proste restaking, meta, všetko rastlo, Ethereum, Eigenlayer drop, všetko bolo super a zrazu prišiel Eigenlayer airdrop, restaking, už nikoho nejako nezaujímal a bam, a proste už nedával ten coin ďalej zmysel, lebo ľudia, čo z toho coinu chceli, tak z toho coinu vyťažili a prešli niekde inám. Vždycky sa ten kapitál presúva do iných coinov. Napríklad aj tento Sonic, čo sa mi stalo, že proste bam, tak proste prešli rebrandingom, prišla tá sieť, ale reálne to už len išlo do prdele. Takže altcoiny áno, ale musíš sledovať, ktoré altcoiny a aký je narratív. Nejaké staré dinosaury, nejaké staré altcoiny, staré altcoiny sa už nevrátia na ATH. Lebo už je veľmi veľa altcoinov a veľa altcoinov, ktoré sú dinosaury, napríklad ako to ZRX-ko, tak tam neviem ako je na tom fundamentálne, ale není to niečo, čo by som nejako riešil nejakú dlhšiu dobu. Takže ak altcoiny, tak nájsť niečo nové a čo je shiny, čo sa blízka, že toto je coin, ktorý spraví nejaké násobky a potom z toho vypadnúť. Jednoducho nebyť nenažraný a proste keď ti coin spraví 5 násobok, vyberaj to. Vyberaj to, kamo. Takže nejaké staré altcoiny by som moc neriešil. Blue chipy určite, tam sa nemáš moc čoho obávať, aj keď samozrejme vedia byť hnusné dipy, ale radšej mať blue chip, jak nejaký coin, ktorý za rok umre a už sa nevráti ani na tvoju nákupnú hodnotu. Ale toto by mohol byť dobrý trade, toto ZRX-ko. Tam by sme mohli ísť. Ale reálne by som riešil nákupy. Najprv chcem niečo spraviť BTC, ale reálne na ZRX-ku sme na dne. To už nemá kam moc ani padať. Ale myslím, že ale tvoju nákupnú cenu, David, môžeme hitnúť určite. Ale toto nepoznám. Tento projekt mi nič nehovorí. Jasné, tu bol ten week oktobrový. Čiže toto je úplne dno. Tu sme ešte neboli predtým. Takže toto je nová úroveň. A môžeme mať Discovery kľudne aj nižšie. Ale pri tom ZRX-ku tam sme na dne. Na altcoine nie si nikdy na dne. Ako je to tak, ale keď si to vezmem, je to ZRX-ko, má nejakú históriu za sebou. A toto vyzerá ako veľmi silná úroveň. Že aj tu vidí, že sú tu nejaké objemy. Niečo tu je. Není to prázdne, není nejak tu, že tu není nič. Takže tak. Takže ZRX-ko by som možno zobral aj na trade. Pri ZEK. Áno, ZEK, to bola halus, no. Aj som videl na to analýzy od iných traderov, on si hovoril, že prečo by to malo napumpovať.
Ale napumpovalo to, no. Ja som napríklad, ja som to neobchodoval. Ja som len videl, jak to pumpuje. No, počkaj, prepnem sa, chlapci, už nám to začína. Dám si sem chat. Nejde hlas? Počkaj, fixujem to. Prečo nejde hlas? Pozriem OBS-ko. Teraz by to malo byť lepšie. Zosilnil som to v OBS-ku. Tak daj mi prosím ťa vedieť. Showed that the unemployment rate continued to edge up, reaching 4.4%, and that job gains had slowed significantly since earlier in the year. A good part of the slowing likely reflects a decline in the growth Zvyšuje sa nezamestnanosť. due to lower immigration and labor force participation. Máme zamestnania, ide to horšie a horšie. In this less dynamic and somewhat softer labor market, the Nie je downside to dobre risks to počuť? employment appear to have risen in recent months. In our SEP, the median Toto mám dať na projection of the maximum. unemployment rate is 4.5% at the end of this year and edges down thereafter. Inflation has eased significantly from its highs in mid-2022. Dobre, hlasne, že to už dať nemôžem. Mám OBS-ko na maxime. Mám to na maxe. Very little data on A inflation have prepnem been sa. released since our Takže meeting pardon in October. a ďakujem za upozornenie, lebo prvýkrát robím túto PCE prices scénu. rose 2.8% over the 12 months ending in September, and excluding the volatile food and energy Áno, zvyšná categories, inflácia, core PCE prices PCA also rose 2,8%. 2.8%. These readings are higher than earlier in the year as inflation for goods has picked up, reflecting the effects of tariffs. In contrast, Inak kto si disinflation to chce, appears to be continuing for services. Near-term measures of inflation expectations have declined from their peaks Kto earlier si in to the chce year, pozrieť sám, as reflected in both market and tak survey-based hodím vám to do measures. chatu, lebo ja mám celkom delay. Takže pošlem vám to do chatu. The median projection in the SEP for total PCE inflation is 2.9% this year and 2.4% next year, a bit lower than the median projection in September. Thereafter, the median falls to 2%. Our monetary policy actions are guided by our dual mandate to promote maximum employment and stable prices for the American people. At today's meeting, the committee decided to lower the target range for the federal funds rate by a quarter percentage point to 3.5 to 3.75%. In the near term, risks to inflation are tilted to the upside, and risks to employment to the downside, a challenging situation. There is no risk-free path for policy as we navigate this tension between our employment and inflation goals. A reasonable base case is that the effects of tariffs on inflation will be relatively short-lived, effectively a one-time shift in the price level. Strašne rýchlo to ide. Lebo chalani, ja ani zvuk nemám. Zvuk ma reálne nebaví, takže ja len čítam titulky, čo hovorí. The balance of risks has shifted. Our framework calls for us to take a balanced approach in promoting both sides of our dual mandate. Accordingly, we judged it appropriate at this meeting to lower our policy rate by a quarter percentage point. Je väčšia nezamestnanosť. With today's decision, we have lowered our policy rate 0.75 of a percentage point over our last 3 meetings. This further normalization of our policy stance should help stabilize the labor market while allowing inflation to resume its downward trend toward 2% once the effects of tariffs have passed through. The adjustments to our policy stance since September bring it within a range of plausible estimates of neutral and leave us well positioned to determine the extent and timing of additional adjustments to our policy rate based on the incoming data, the evolving outlook, and the balance of risks. Áno, tiež som In to our summary čítal, economic projections, čítal na jednom kanáli. FOMC participants wrote down their individual assessments of an appropriate path of the federal funds rate under what each participant judges to be the most likely scenario for the economy. The median participant projects that the appropriate level of the federal funds rate will be 3.4% at the end of 2026
and 3.1% at the end of 2027, unchanged from September. As is always the case, these individual forecasts are subject to uncertainty, and they're not a committee plan or decision. A 31% Monetary na policy konci is not on a 2027. preset course, and we will make our decisions on a meeting-by-meeting basis. Let me turn now to issues related to the implementation of monetary policy, with the reminder that these issues are separate from and have no implications for the stance of monetary policy. In light of the continued tightening in money market interest rates relative to our administered rates and other indicators of reserve market conditions, the committee judged that reserve balances have declined to ample levels. Accordingly, at today's meeting, the committee decided to initiate purchases of shorter-term Treasury securities, mainly Treasury bills, for the sole purpose of maintaining an ample supply of reserves over time. Such increases in our securities holdings ensure that the federal funds rate remains within its target range and are necessary because the growth of the economy leads to rising demand over time for our liabilities, including currency and reserves. As detailed in a statement released today by the Federal Reserve Bank of New York, reserve management purchases will amount to $40 billion in the first month and may remain elevated for a few months to alleviate expected near-term pressures in money markets. Thereafter, we expect the size of reserve management purchases to decline, though the actual pace will depend on market conditions. In our implementation framework, an ample supply of reserves means that the federal funds rate and other short-term interest rates are primarily controlled by the setting of our administered rates, rather than day-to-day discretionary interventions in money markets. In this regime, standing repurchase agreement, or repo operations, are a critical tool to ensure that the federal funds rate remains within its target range, even on days of elevated pressures in money markets. Consistent with this view, the committee eliminated the aggregate limit on standing repo operations. These operations are intended to support monetary policy implementation and smooth market functioning, and should be used when economically sensible. To conclude, the Fed has been assigned two goals for monetary policy: maximum employment and stable prices. We remain committed to supporting maximum employment, bringing our inflation sustainably down to our 2% goal, and keeping longer-term inflation expectations well anchored. Our success in delivering on these goals matters to all Americans. We understand that our actions affect communities, families, and businesses across the country. Everything we do is in service to our public mission. At the Fed, we will do everything we can to achieve our maximum employment and price stability goals. Thank you, and I look forward to your questions. Howard. Thank you. Howard Schneider with Reuters. Just first turning to the statement, just to be clear, we're on the same page here. The insertion of the phrase, considering the extent and timing of additional adjustments, does that indicate that the Fed is now on hold until there's some clearer signal from inflation or jobs or the evolution of the economy along the baseline outlook? So, yes, the adjustments since September bring our policy within a broad range of estimates of neutral. And as we noted in our statement today, we are well positioned to determine the extent and timing of additional adjustments based on the incoming data, the evolving outlook, and the balance of risks. That new language points out that we'll carefully evaluate that incoming data. And also, I would note that having reduced our policy rate by 75 basis points since September and 175 basis points since last September, the Fed funds rate is now within a broad range of estimates of its neutral value, and we are well positioned to wait to see how the economy evolves. And if I could follow up on the outlook there, it seems like with the additional GDP growth coupled with easing inflation and a fairly steady unemployment rate, this seems like a pretty optimistic outlook for next year. What's given rise to that? Is this an early bet on AI? Is there some sense of Chcel by som to zavrieť improving productivity out there? na What's B, driving ale that? uvidím. So a number of things are driving what's happening in the forecast. And I would say if Ešte you look zatiaľ broadly počkam. outside forecasts, you do see a pickup in growth in many of those now too. So it is, it's partly that consumer spending has held up. It's been resilient, and to another degree, it is that AI spending on data centers and related to AI has been holding up business Takže dávam si, takže ja sa sem dávam So osobne overall, stopku.
The baseline expectation for next year A is kto at chce, least tak môže at the vstupovať Fed, and do I longu think ešte tu, what ale outside ja forecasters už do otvárať ďalšom is a nebudem, pickup in growth from keďže by today's to ešte viac relatively low zhoršilo level of risk level. 1.7%. I mentioned that the SEP median is 1.7 for this year growth and 2.3 for next year. You actually, Ale some ak of uvidím, that is ak due uvidím, to ak the, uvidím, the že, shutdown. ak So uvidím, you že, can take že 2/10 breakneme, out of 2026 ak uvidím, že breakneme, and put tak, it in tak, tak poslám 2025, so it would potom really be 100 1.9 and vyššie. 2.1. But overall, yes, for a few reasons, fiscal policy is going to be supportive. And as I mentioned, AI spending will continue. The consumer continues to spend. So it looks like the baseline would be solid growth next year. Takže ešte raz, kto sa cíti na long, Thank you, Mr. Chairman, for taking our questions tak here. vstup na bielej, stop loss tam, You kde som ho previously nastavil. described rate cuts in terms of a risk management framework, and Ak kind to of breakne, following tak up on poviem what prosím Howard vyššie, was ale- asking. Is the bude to risk teda- management bude to phase of rate zaujímavá cuts sekcia. over here, and have you taken out sufficient Takže kto chce ísť do insurance, longu? I guess, against Ktorý potential zdevar weakness in terms of the 4,37. data we might get next week when it comes to employment? Ale ja už So ďalšiu we're going to pozíciu get a otvárať great deal nebudem. of data between now and the January meeting, and I'm sure we'll talk more Takže about that. toto ak chce, And tak toto je that pre vás. will- Tu by the som data that we vstupoval. get are gonna factor Teraz into our thinking. by som But yes, vstupoval. we have, Hlavne, aby ste si zachovali dobrý if you risk go reward. back, we held our policy rate at 5.4% for more than a year because inflation was high, very high, and unemployment in the labor market was really solid at that point. So what happened is over last summer of 24, inflation came down, and the labor market began to show real signs of weakness. And so we decided, as our framework tells us to do, that when the risks to the two goals become more equal, you should move from a stance that favors really dealing with one of them, in that case inflation, to a more balanced, more neutral setting. And so we did that. We did some cutting, and then we paused for a while to work our way through what was happening in the middle of the Jasné. year. And then we resumed Jasné. cuts Raz sa in stalo, no September. ja We som to cut včera about s tým three. entrim We got postral, a total of 175 keďže basis som, points. And as I naozaj mentioned, som bol v tom, že pôjdeme rovno hore we feel like a čakal som to, že sa s Fedom stane to, že povedia niečo a teda, že tu pušnú dole, no. Ale nečakal som dneska If I could just follow up takýto on the lekvar, SEP, tak vidíme tu. you have a whole lot of big increase in the growth numbers, but Takže not ako a som big hovoril, decline in the prepnem sa sem na unemployment numbers. chvíľočku. Is that an AI factor in there? What is going on in terms of the dynamic of you get more growth, but you Takže don't buď get a whole lot toto, of alebo decline in toto. unemployment? Ale Thank you, sir. uvítal by som, aby sme išli up. And Uvítal by som some to. of that may be AI. It just also, I think, productivity has just been almost structurally higher for several years now. So if you start thinking of it as 2% per year, you can sustain higher growth without more job creation. Of course, higher productivity is also what enables incomes to rise over long periods of time. So it's basically a good thing. But that's certainly the implication. Thank you. Colby Smith with the New York Times. Today's decision was clearly very divided. It wasn't just the two official dissents against the cut, but there were also soft dissents from four Myslím, že by sme mohli breaknúť, others. ale And I'm ale just nevstupoval wondering by if som, no. this reluctance from several Chalani, people to support ak nebodaj recent vypumpujeme a reductions pôjdeme up, suggests that there is a much higher tak spoločne bar budeme for hľadať cuts in the near na term. túto, chcem And hľadať what vstupy exactly does the do committee shortu need potom. to Ak sme teraz see, pumpli, if things are budeme well hľadať positioned right vstupy now do shortu to a support a January reduction? a budeme Sure, sa vracať na túto úroveň. Let me just say, as I Takže mentioned, ak vám teraz as I ujdu mentioned longy, here nič sa nedieje. before, the situation is that our two goals are a bit in tension, right? So Lebo je to viacej rizikové. everyone around the table at the FOMC agrees that inflation is too high and that we want it to come down, and agrees that the labor market has softened and that there's further risk. Everyone agrees on that. Where the difference is how do you weight those risks, and what does your forecast look like, and where do you, ultimately where do you think the bigger risk is, and you know, it's very unusual to have persistent tension between the two parts of the mandate, and when you do, this is what you see, and I think it's actually Aj tuto sme sa ťukli, no. what you would expect to see, and we do see it. Meanwhile, the discussions buď we have alebo, no, are buď as good alebo. as any we've had in my 14 Buď to years at the breakneme, Fed. They're alebo pojeme very dole. thoughtful, respectful, Iná možnosť tu and you není. just have people who have strong views, and you know, we come together and we reach
a place where we can make a decision. We made a decision today. Spravil We som had, aj I think, krátke 9 out of zhrnutie 12 v telegramovom so fairly kanáli. broad support. But it's not like the normal situation where everyone agrees on the direction and what to do. It's more spread out, and I think that's only inherent in the situation. In terms of what it would take, we all have an outlook in terms of what's going to come, but I think ultimately having cut 75 and the effects of the 75 basis points will only begin to be coming in. As I've said before a couple times, we're well positioned to wait to see how the economy evolves. We'll just have to see. Potom ešte tu mám And taký we will malý get, monitor, as you know, quite a bit of data. čo mám I should mention napojený on the data, na as môj long laptop. as I'm talking about it, that Takže mám jednu, druhú, takže 4 obrazovky. we're going to need to Štyri be obrazovky careful mám in dokopy. assessing, particularly the household survey data. There are very technical reasons about the way data are collected in some of these measures, both in inflation and in labor. Ja, toto je in the čiastočný labor skalp, čo market, sme myslí. so that the data may be distorted and not just sort of more volatile, but distorted, and that's really to because nemýli data zbytočne. was not collected in October and half of November. So we're going to get data, but we're going to have to look at it carefully and with a somewhat skeptical eye by the time of the January meeting. Notwithstanding that, we will have a lot of the December data by the time of the January meeting. So we expect to see a lot more, but I'm just saying that what we get for example, CPI or for the household survey, we're going to look at that really carefully and understand that it may be distorted by very technical factors. And just one more question on dissents. I mean, you talk about it in a very positive way, just given the complicated nature of the Inak ako- situation we're in economically. But Inak is there any point in indikátory which those dissents indikátory nám hovoria, že become môžeme counterproductive, pumpnúť, keďže either sme aj to, nad EMO, the sme best nad vývapom. communication and the messaging around the policy path forward? I don't feel that we're at that Toto point at prešlo all. od- I toto don't. prešlo, I would say, to again, sme- these are good, to thoughtful, otestovali, vrátili respectful sme sa, discussions. znovu otestovali. And you hear people say, and you hear Asi many vyzerá outside tak, že analysts say povieme the same jabka, thing. I chalani. can make a case for either side. I mean, RSC. I could make that case. It's a close call. We have to make decisions. And we always hope that the data will give us a clear read. Môžeme ísť But no, in môžeme this ísť situation, you have competing. If you Len look som if you včera, look len through ten the vstup S&P, som včera you'll see dobre that nenačasoval. a very large number of Povedal, že participants idú tlačiť? agree that risks are to the No áno, zdieľal som aj update z druhej skupiny. So what do? You've got one tool. You can't Lebo do two things at once. tiež So at what pace akože do you sledujem nejaké move? skupiny, What čo sa size zamerávajú moves na do you make novinky. and that kind of thing. And what's the timing? Zdieľal And som it's update. very- Pošlem to it's a aj very rovno do challenging chatu. situation. I think we're in a good place to, as I mentioned, to wait Toto and som see how the toto som, economy evolves. ježiš, aha, to som neskopírujem. Máš to na mojom telegramovom kanáli, som dal rýchly update. Nick Timmeros of the Wall Street Journal. Chair Powell, there's been some discussion recently of the 1990s. Tak tam si vieš, tam 1990s, som dával the novinky, committee ukáž, čo sa tu did zase deje. two discrete sequences of 3 quarter-point cuts, one in 1995-96 and one in 1998. And after both of those, the next move in rates was up, not down. With policy now closer to neutral, is it a foregone conclusion that the next move in rates is down, or should we think of policy risks as genuinely two-sided from here? So I don't think that Aj tu sa dá čipovať. a rate hike is tomto anybody's vývape base a as the retest. next thing is anybody's base case at this point, and I'm not hearing that. What you see is some people Ale we should stop keďže here máme veľmi volatilný and trh, that we're tak at the toto right nám place and nemusí just zrovna wait. nič hovoriť, Some indikátory. people feel like we should cut once or more this year and next year, but when people are writing down Takže buď their estimates of policy sem, of where it bam, should alebo go, ideme it hore. is either holding Takže here teraz je or veľmi cutting ťažké. a little or cutting Viete, more than a tam telegrame, tak little. So I ideme na don't see that. I don't 230. see the base case as involving. Na that. So of 230 course, neviem, no. you know, a Nevidím data to set na of 230 2, zatiaľ. now 3 is Lebo not a big ešte data som si set, nie but istý, you are najprv right by som about chcel those vidieť. 3 cut times in the 90s. If I could follow up, the unemployment rate has been rising Pardon? very gradually for the better part of 2 years, and indeed the statement today no longer describes the unemployment rate as remaining low. What gives you confidence it won't continue rising in Najprv by som chcel- 2026, opa. especially when housing and other rate-sensitive sectors Najprv by som still chcel appear to be vidieť, či feeling sa dostaneme restrictive sem policy na túto from sviečku. the
notwithstanding the Či sa dostaneme na 150 100 000? basis points in cuts prior to A tu bude today. otázka, či bude So ak, I think the idea is that with ak now sa having cut vrátime na túto 75 úroveň, basis tak points môžeme očakávať more nové now and all-time having high. policy, I'd call it in a broad range Ale najprv sa of musíme dostať sem. plausible estimates of neutral. Lebo ja očakávam reálne, which will enable the labor market to stabilize že or to táto only tick sviečka, up čo je tu, one or two more tenths. But we tá won't see, nás hodí naspäť dole. Táto any kind of a sharper inštitucionálna downturn, which we haven't seen any evidence of it sviečka. all. At the same Takže time, ak teraz pôjdeme hore, policy is že still že ak in teraz pôjdeme hore, place where tak 170, nie. and Ako we feel like- jedine, že by sme sa dostali we sem. have made Lenže ja progress this očakávam, year in non-tariff related inflation. reálne očakávam, And že that táto as sviečka tariffs come through, as they flow through, nás that'll pošle show naspäť through dole. next year. But as I said, we're well Ako past- som well zmieňoval placed vlastne to predtým, wait and see how tak that vlastne turns out. That is our plán je expectation, nasledovný. but, we're going to start to see the data. and it'll Plán je tell us whether we were nasledovný. right or not. Claire. Po pumpe, výstup 97, 98 tiež, ale ja radšej vystúpim skorej. A na tejto úrovni chcem hľadať swing do shortu. A to by som chcel aj potom zdieľať samozrejme do skupiny nejaký dobrý vstup, lebo včera tento long na live tradingu nebol to ideálny vstup. A včera sme mysleli scalpingový obchod, ale nevadí sa ide. Right, so in Takže October, I said, toto sú dva scenáre. that Ak there was no pumpneme, certainty tak of tuto moving chcem and hľadať that vstupy do was- shortu. that was indeed Úzky correct. stop loss I said it's a possible you could think vysoké about it that risk way, reward. but I was careful to say other people could look at it differently. So why did we move today? I would say momentálne point to a túto- couple of things. First of all, gradual moje stavce cooling in čo? the labor market has continued. Unemployment is A now up neodporúčam 3/10 brať longy from June through pre vás September. teraz, lebo Payroll jobs ak by sme averaging išli dole, ja mám 100 40,000 až per tu, month. tak by to Since April. nebolo by to pre We vás. think there's an Nebolo by to pre vás overstatement atraktívne. in these numbers by about 60,000, so that would be negative 20,000 per month. And also, just to point out one other thing, surveys of households and businesses both showed declining supply and demand for workers. So I think you can say that the labor market has continued to cool gradually, maybe just a touch more gradually than we thought. In terms of inflation, it's come in a touch lower, and I think the evidence is kind of growing that what's happening here is services inflation coming down, and that's offset by increases in goods, and that goods inflation is entirely in sectors where there are tariffs. So that does build on the story, and so far it's only a story that that the goods inflation, which is really the source of the excess at this point, almost S&P more ide than half bomby. the source of the A excess inak aj inflation akože is akcie really išli bomby reálne its aj tariffs. ako And akcie you've mali got to zaujímavé say that. rany. So what do we expect from Akcie mali brutálne I rany. would say that is to some Teraz extent aj down S&Pčko, to aj looking for Nasdaq. broader economic Aj preto veľa ľudí, čo traduje krypto, si povedali, ty vole, prečo neobchodujem akcie? Miesto altcoinov kapitál išiel inde reálne, no. Phillips curve kind of inflation. Áno, ja si tiež mohol by pumpnúť. Len teraz už, ja už by som neodporúčal vám vstupovať, no. Unanimous, but overall that was the judgment Ale that môj we scenár made, je that's the action we took. hľadať vstupy tu, potom do shortu. Musí nám na tom záležať, aby sme chytili I wouldn't say concerned. So parádny what trade. happened is this. Balance sheet shrinkage, sometimes called QT. A samozrejme skúsim nájsť ešte nejakú mincu, ako je Pivers, ktorý nás, mňa aspoň teda veľmi potešil. went down pretty much close to zero. And then beginning in September, Túto mincu som dostal ako the tip federal funds rate od started to známeho, tick up within the range, right? čo žije And it v ticked up Brazílii almost all the way a on tú to, mincu kúpoval za interest on reserve 30, balances. There's nothing wrong with that. on to kúpoval za What that's 30 centov. telling you is that we're actually in reserves, A teraz sme na in an ample 74. reserves regime. So, we knew this was going to come. When it finally did come, it came a little quicker than expected, takže but ak we bude were nejaký zaujímavý absolutely coin, there to take the ktorý mi actions príde that na we said we would odporúčanie, take. So, tak and those kľudne actions vám are to môžem today. poslať So, do skupiny. we announced Spravím that tomu we're coinu resuming nejakú reserve analýzu purchases. a
A môžete That is si completely za separate nejaké from doláre monetary nakúpiť policy. napríklad, It's just napríklad we do need to spotu. keep an ample supply of reserves out there. Why so big? The answer to that is, if you look ahead, you'll see that April 15th is coming up, and our framework is such that we want to have ample reserves even at times when reserves are at a low level temporarily. So that's what happens on tax day. People pay a lot of money to the government, reserves drop sharply and temporarily. So this seasonal buildup that we'll see in the next few months was going to happen anyway. It was going to happen because April 15th. No inak dolarový index nám klesá, There's Bitcoin mal also a pumpovať. secular ongoing growth of the balance sheet. We have Dolár to nám keep oslabuje reserves, práve. call it Takže Bitcoin musí constant pumpnúť. as it relates to the banking system or to the whole A economy. prerazili sme Calls for us to týždenné low increase about $20-25 billion per na month. dolarovom indexe. So that's a small part. That's going on. Takže It's neexistuje, also happening in the context keby of a Bitcoin mal teraz temporary, dupnúť, tak tomu fakt tomu nerozumiem potom. front loading to get reserves high enough to get through the tax period in mid-April. So that's what's happening there. Andrew. Čiže, Thanks, Mr. Chairman. kľudne ten index môže dumpnúť sem na This is tento the last support. post-FOMC press A to bola conference, predtým aj rezistencia, before pozerám. an important Supreme Court hearing next month. Can you talk about how you're hoping the Supreme Court will rule? And I'm just curious why the Fed's been so reticent on such a pivotal matter. It's not something I want to address here, Andrew. We're not legal commentators. It's before the courts, and we think Čiže dolár, no. we don't think that we help matters by trying to engage Dolarový as a public discussant of that. I'll give you a mulligan though. No, thanks. I don't know if Prebilo, I to sa questions, to but Just one more. I A guess I wanted to come back to the pôjdeme na 1990s tento support question, na like, dolorovom do you indexe. see that as a useful model for thinking about Takže what is očakávam, že happening in the Bitcoin by economy mal right now? pumpovať. I don't Takže think it to je rises to altcoiny. that level. So I did think Samozrejme s that Bitcoinom. in 2019, where we cut 3 times, but this is Znamená such a reálty. unique situation. It's not Pivers by... it's not the 1970s. Pivers, Let's put it ak that nakupuje way, but Bitcoin, we tak do Pivers have zajtra tension jednu between our USD by sme two mohli goals. hitnúť. And so that's just unique in my time at the Fed, and I think going back a long Ethereum ways, nám we reaguje haven't lepšie. had that. In our framework, as you know, says that when that's the case, that we try to take a balanced approach to the two things, and we look at how far they are and how long it would take to get them back to each of them back to the No goal. inak tu And that's very toto je subjective celkom, analysis, really. celkom dobrá But it cena just na tells nákup you you've Hyperliquidu. gotta, and I think ultimately Lebo what it tam bol says is celkom when teraz, they're broadly dump. equally threatened or equally at risk, you should be kind of neutral. Because if you're either accommodative or tight, you're favoring one or the other goal. And so we've been trying to Stále sort 10 of centov. moving in the direction of neutral. Now we're in the range of neutral. We're in the high end of the range of neutral, I would say, and that's what we're doing now. It so happened that we've cut 3 times. That we haven't made any decision about January, but as I've said, we think we're well positioned to wait and see how the Tu by economy som potom hľadal shorty. performs. Akože pekná pumpa. Edward. Pekná pumpa. Thanks, Mr. Chairman. Edward Lawrence with Fox Business. I wanted to ask you, the inflation expectations has come down in your SEP report. Do you see the tariff price increases as passing through in the next 3 months? Is it a 6-month process that we're looking for that to end? And then because of that, is jobs the threat to the economy? So with tariff inflation, it takes, there's the announcement of a tariff, and then there's, they start to take effect, and then it takes some months. Goods may have to be shipped from other parts of the, it may take, quite a while for an individual tariff to take its full effect. But once it's had that effect, then the question is, isn't it just a one-time price Tu by sme increase? sa, tu by sme sa mohli We niekde zastaviť. actually look at all of the announcements and Na dolarovom and indexe. what you get from all that. You see sort of for each one of them, there's a time period, and then it's fully in. So if there are no new tariff announcements, and we don't know that, but let's assume there are no major new tariff announcements, inflation from goods should peak in the first quarter or so, right, or roughly. We haven't been able to predict this with any precision. No one is. But call it the first quarter or so of next year Tu by should sme be sa mohli the peak. zastaviť. And from here, it should be, Mám it shouldn't be prekonaná big, it should be a mesačná couple a teraz tenths by sme or mohli even prekonať less than týždennú. that. We don't really Týždennú have low precision a on this. padnú But, cenu. and after that, again, if there are no new tariffs that are being announced that will
take 9 months to get fully in, and 9 months is also an estimate, then you should start to see that coming down in the back half of next year. And I want to see if I could Poznám, address, že so Bitcoin the president's been talking openly about a new Fed chairman. Does that hinder your current job right now or change your thinking at all? No. Like, No mulligans for it. Michael McKee from Mala by nám Bloomberg začať Radio klesať and dominancia, to by Television. nebolo zlé. 10-year rates are 50 basis points higher Market than when cap, you started cutting teda- back in teda, September pardon, of total cap. 2024, and the yield curve basically has been steepening. Why do you 1, think that 3. continuing to cut now, especially in the absence of data, is going to bring down the yield on the thing Mohlo that byť will pohyb hore. move the economy the most? So we're looking at the real economy and focusing on that. And you've got when the long bonds move around, you've got to look at why they're moving around. If you look at inflation compensation, it's very that's one part of it is inflation compensation break-evens, and they're at very comfortable levels. They're at levels consistent once you get out past the very short term now. Mesačný vývab, týždenný Break-evens vývab. are at quite levels that are quite Takže consistent with market, 2% takže inflation over time. So totál by nothing mohol happening ísť with hore. rates going up out there that suggests concern about inflation in the long term or anything like that. I mean, I look at these things pretty regularly. Same thing with surveys. Surveys are all saying that the public understands our commitment to 2% and expects us to get back there. So why are rates going up? It has to be something else. It must be an expectation of higher growth or something like that. And that's a lot of what's been going on. I mean, you saw a big move toward the end of last year, which was Podľa mňa not to do môžeme with us, it hitnúť was to EMA do with 200. other developments. Môžeme You podľa mňa just sa jej mentioned that, the public is blízkej dobe expecting you to dotkneme. get back to 2%, and Americans overwhelmingly are citing high prices, inflation as their number one concern. Can you explain to them why you're prioritizing the labor market, which seems relatively stable to most people, instead of their number one concern, inflation? So we, as you know, we have a network of contacts in the U.S. economy, which is really unmatched if you go through the 12 reserve banks. So we hear loud and clear how people are Dolár nám oslabé, experiencing Bitcoin musí ísť hore. really costs. It's really high costs. And a lot of that is not the current rate of inflation. A lot of that is just embedded higher cost due to higher inflation in 2022 and 23. So that's what's going on. And so the best thing we can do is restore inflation to its 2% goal, and our policy is intended to do that, but also have a strong economy where real wages are going up, where people are getting jobs and earning money. We're going to need to have some years where real compensation is higher, it's positive, significantly positive, so nominal wages are higher than inflation, for people to start feeling good about the affordability issue. And, so we're working hard on that. We're trying to keep inflation under control, but also support the labor market and strong wages so that people are earning enough money and feeling economically healthy again. Victoria. Hi, Victoria Guida with Politico. Just to follow up on that, I mean, this is now the third time that you've cut this year and inflation is around 3%. So is the message that you're sort of trying to send with that you're okay with where inflation is for now, as long as people understand that at some point you still want to get back to 2% because inflation is relatively stable where it is? Dopozrieme ten stream. Everyone should understand. Ale that keď the vidím, ako sa survey hýbe showed dolarový that index, we're committed to 2% inflation, and we will deliver 2% inflation. But it's a complicated, unusual, difficult pôjdeme na tento situation support. where the labor market is also under pressure, where job creation may actually be negative. Now, supply of workers has also gone way down, so the unemployment rate hasn't Na moved tento that much. support, takže Bitcoin by mohol stúpnuť. It's a labor market Takže that seems to dolár nám have oslabuje. significant downside risks. People care a lot about that. That's their jobs. That's their ability, if they get laid off or if they're entering the labor force, to find work. So that's really important to people. The story with inflation, and we're well aware that this is a story at this point, is that if you get away from tariffs, inflation is in the low twos, right? So it's really tariffs that's causing most of the inflation overshoot. And we do think of those as likely to, in the current situation, as likely to be a one-time
one-time price increase. Our job is to make sure that it is, and we will do that job. But right now, you've got this difficult balance, and there are risks to both sides. There's no risk-free path. If it was just inflation and the labor market was just really strong, and then rates would be higher, as they were for more than a year. We didn't have to worry about inflation. Sorry about the labor market, because the labor market unemployment was very low. If you remember when inflation was very high, there was a labor shortage, so we could focus entirely on inflation. Now it's different. We actually have risks to both. And I think we're doing the best we can for people. They also care about their jobs. They do care about affordability. And the best thing we can do there is both to support economic activity, but also, make sure that when tariff inflation goes down and disappears, inflation lands around 2%. Ale chcú podporovať ekonomiku, no. Thanks so much, Elizabeth Schulze with ABC News. Just to follow up, you keep talking about job growth being negative. Why do you think job growth is so much worse than some of the official data? Why do you think job growth is, to follow up on your comments about job growth, why is it so much worse than the official data is suggesting? Oh, well, we know, I think, this is particularly controversial. It's very difficult to estimate job growth in real time. They don't count everybody. They have a survey. And there's been something of a systematic overcount. And so we expected, and they correct it twice a year. So the last time they corrected it, we thought the correction would be 800,000 or 900,000. I won't get the numbers exactly right. And that was exactly what happened. So we think that has persisted. And so there's an overcount in the payroll job numbers, we think, continuing. And it will be corrected. I don't have the exact month in my head right now, and that's just, I think forecasters generally understand that. So, and we think it's about 60,000 a month, so 40,000 jobs could be negative 20, and that could be wrong by 10 or 20 in either direction. But in any case, but the thing is, that's job creation in a way. That's demand. Labor supply has also come down quite sharply. So, if you had a world where there's just no growth in workers and you really don't need a lot of jobs to have full employment. Toto sa možno dneska dalo chytiť, ale ja som si povedal, že normálne, keby neboli tie správy s Fedom, tak normálne by som vám povedal, že choďte do longu, ale nevedel som, čo bude. When we're talking about supply, we have seen major American employers like Amazon. Ale ja som vstupoval tuto včera k Dement, mojou chybou, takže are you factoring in AI into the current weakness in the job market? So it's probably part of the story. Index, it's not a big part of the dole, story yet. ide to do We don't know whether it will be, but for example, if you look kapitalizácia nám reaguje. You can't miss the big announcements of layoffs. Ethereum nám reaguje lepšie ako Bitcoin samozrejme a Alty jemné stúpanie, ale do 2%. At the same time, people are not filing for unemployment insurance. And since job creation, job finding rates are extremely low. If there were big numbers of layoffs, you'd expect the continuing claims to go up, and you expect new claims to go up. It really haven't much. So it's a little bit curious. But longer term, though, the question is, what are we going to see here? And we don't know, but it's it may be that in past technology, really significant technology innovation eras, you have seen some jobs destroyed and other jobs made. Ultimately, what's happened for a couple hundred years a potom odtiaľ potom hľadať vstupy nie agresívne. Pravdepodobne, čo sa stane, je, že ostaneme v tom range. Ostaneme v tomto range, je táto sviečka, nejakú dobu. A budem hľadať vstupy do shortu. What will happen here, we're going to have to see. But right now is such early days. We don't think we see much. It's certainly not showing up in layoffs yet. Enda. Thank you, Chair. Enda Curran, Bloomberg News. Given the breadth of views on the policy committee, why is there such a division of views between the policy on the committee?
Thank you. Vyber Why na $1 is there such a pomer. division of views between the presidents and the board members? Mohol by si It's not napumpovat so konečne. stark as that. The views are more varied on in each group as well. There's some of that, but I would say they're also governors and they're people in Je tu both- ešte niekto on na both sides streame? in both groups. Dámy a I wouldn't páni. put too much in that. Okay, and just to follow up, please, given your growth upgrade, My how would myslím, you že factor in myslím, or že what would be the najhlavnejšie economic impact if the Supreme Court je za was to nami. strike down the tariffs that they're currently hearing? Očakávam teda Thank tu, you. očakávam I really don't pumpu know. It would depend aspoň na tých 10,7. Môžeme ísť aj vyššie, depend on ale a whole bunch ja of som things we radšej don't know. konzervatívnejší v tomto prípade. Can't really help you there. Christine. Takže vyzerá to na tento scenár. A v tomto scenári budeme Thank you, Chair hľadať Powell. Christine potom Romans, vstupy NBC News. do Wanted to šortu ask you a about na nejakú how the korekciu. higher income households are Na really aký driving swing. spending right now. They're backed by home Lebo equity and tento stock trade, čo je market tu, wealth. The lower income consumers není swing are vôbec. really struggling with the accumulation of 5 years now of rising prices. It's price levels, not really the inflation rate, holding some of these families back. How Altcoiny. sustainable is this so-called K-shaped economy? And what are the Fed's Paráda. thoughts on whether that's a risk going forward? Takže sa nám to bude So we trošku do, zelenať. Through our vast network of contacts, Ja aj na just telke through mám, our aha, na observation of what's telke. going on in the economy, we hear about this a Na lot. telke, takže If you Takže vidíš dobre listen moju to hlavu. the earnings reports for consumer-facing Yep. companies that tend to deal with low and moderate income people, they'll all say that we're seeing people, tightening their belts, changing products that they buy, buying less, and that sort of thing. And so it's clearly a thing. It's also clearly a thing that, asset values, housing values, and securities values are high, and they tend to be owned by people more at the higher end of the income and wealth. So, as how sustainable it is, I don't know. Most of the consumption does happen by people who Myslím si, have že hlavné novinky means. sú už asi za nami. I think the top third accounts for way more than a third of the consumption, for example. So it's a good question how sustainable that is. The best we can do is to have a price stability and a strong labor market. And what we saw, for example, what we saw at the end of the very, very long expansion that ended with the outbreak of the pandemic. We saw that it was 10 years and 8 months or something like that, the longest one in recorded history. In the last 2 years, most of the largest part of the wage gains were going to Dobre, people chalani, in the bottom quartile, the ja to bottom katnem, quartile, keďže low hlavné and moderate novinky z income. Fedu So, máme za nami a teda having Povel nám a povedal strong labor tie market lepšie for a rozprávky. long Takže period of chalani, time ak máte nejaký is altcoin, really good from a social standpoint. It's helping ktorý people ste at nakupovali low teraz income levels, and a that's what we all wanna vypumpuje get back to. a budete v We gotta zisku, have price tak stability, určite and we berte gotta nejaké have, zisky. Full employment, maximum employment. And just quickly, you mentioned the housing market remains kind of weak with these rate Takže cuts that ideme, we've seen. mierim Is to there a na, chance we're mierim to going na, to see more na tento affordability target. in the housing market so more people Čo can je maybe tu enjoy tento len that som part of otváral wealth creation? The včera average age or a median age of a vidím, first-time a vidím, homebuyer že is now brejúkeme 40 tú years tú old. úroveň That's a the highest dolárový on record. index Yeah, so the nám housing ide pomaly na market support. faces some really significant A challenges. vidím to and, tak, I don't know vidím to that tak, že a reálne 25 basis pravdepodobne point sa decline zastavíme, in the nie, federal že funds sa rate is budeme going to tuto make zdrážať, much of reálne a sa difference for zastavíme nižšie. people. Housing supply is low. Many people have very, very low. Dobre, ľudkovia, rád som vás videl na streame opäť, takže budem sa zamerovať na scenár, target 10 000 a neskôr budeme hľadať vstupy do shortu. Zajtra tiež bude live stream a pozrieme sa na to, ako sa vyvíja market. A zajtra bude aj nové video ohľadom XRP. Zajtra by malo byť na YouTube a potom neskôr bude video aj o Fibonacci. Takisto neskôr mám pláne aj uploadnúť môj názor ohľadom Cardana. Tools to Ešte address rýchlo a secular pozriem housing XRP. shortage, a structural housing shortage. Chris. To dalo vstupovať. Thanks. Chris Rugaber, Associated Na Press. XRP You čoskoro mentioned vyjdeme on tento target. inflation, services inflation being low, goods Dobre, inflation looking like maybe it'll ďakujem peak. každému, ktorý sa pridal We had the wages na report ten you stream, mentioned today showing, že ste sa napýtali moderating otázky, wage že sme growth. mohli spolu pokecať a tak ďalej a tak Where ďalej. are the inflation risks? Takže It looks like inflation obchodujte is opatrne cooling in your view. a At the same time, you have potentially negative ak je tu hiring. ešte, ak máš ešte nejakú otázku, tak sa Why aren't we pýtajte. hearing more about Ak nie, maybe tak to more pomaly cuts vypnem in this už. environment?
Well, I think the Už risk Fedu of nezistíme nič inflation zaujímavé. is pretty clear to see, and that is, Takže len prepnem rýchlo we scénu. see higher inflation. As I mentioned, most of the inflation Takže over takže is for target goods. platí, And som v we longu think, a we dnes budeme estimate, hľadať we vstupy do expect, shortu. most of us, that inflation will be a Takže, dámy a one-time price páni, increase and then come down. We just came off an uvidíme experience sa na budúce. where inflation turned out to be much more persistent than anyone had expected. Is that going to happen now? So that's the risk. The risk is either that tariff inflation just turns out to be more and more persistent, maybe because companies who are now holding back from passing through the tariffs will just keep doing that. So you'll see you see that. I think the other possibility is less likely, and that is just that the labor market gets tight or the economy gets tight, and you see just traditional inflation. I don't see that as particularly likely. But so I think again all across the committee, people see the picture pretty similarly, but see the risks quite differently. And some people do see the inflation risk, and I wouldn't dismiss that case. I don't dismiss that case, but you've got to make an assessment, and this is the assessment we made.